Dobrý deň. V tejto časti si ukážeme základné funkcie pre vytvorenie tvaru. A vytvoríme si nejaký jednoduchý tvar. Spustíme nový, diel sestava. Môžeme ho nazvať skúška 5. Potvrdíme. A budeme pracovať so záložkou tvar. Skicu sme si už vysvetlili v predchádzajúcom tutoriáli. Ďalej je tu sú tu také rýchle možnosti pre vytvorenie bloku, čo je teda kváder, ďalej valec, kužel, vysunout, slúži pre vysunutie alebo odebraní, prúnik, přidaní. Vysunout zde vlastne skicu, krivku, hranu, povrch, rotovať, to je tiež jasné. Je si tu možnosti pre zaoblenie, skosenie, úkos, vytvorenie diery, odsadenie povrchu a tak ďalej a tak ďalej. My si vytvoríme taký jednoduchý diel, ktorom sa trošku naučíme, ktorom sa trošku oboznámime s tým prostredím. Vytvoríme kružnicu priemeru 50. Do neho vytvoríme obdelník zo stredu. Zakotujeme rozmery. A pridáme tam zaoblení. Keď si rozklikneme zaoblení, tak je tam zaoblič GTZ. Kde teda keď stlačíme Shift a klikneme, tak nám to vybere pekne dokola. A nastavíme si polomer zaoblenia. Potvrdíme, vidím, že to máme. Vidíme, že to máme. Vyskočíme von. V priestore máme hotovú skicu. Dáme vysunout, pýta si o nás profil. Keď máme filter na vše, tak nám to vyberá ako keby skicu, lebo tá je nadradená. Ale keby sme dali k šivku, tak nám to vyberá iba tie jednotlivé časti. Necháme si na vše. Vybereme profil. Typ vysunutí, to je vlastne jedna strana. Že nám to ťahá iba o tej skice. Dve strany je, že si pýta dva konce a symetrický je, že to vlastne ťahá symetricky na tú skicu. Môžeme si nechať jednu stranu a vysunúť to môžeme o 15. Nižšie je možné nastaviť veľkosť úkosu, teda že nám to ušetrí jeden príkaz, odsadenie, prípadne už v nejakom pokročilejšom štádiu uzavretie čela a podobne. My to necháme zatiaľ takto. Potvrdíme OK. Vyberieme zase skicu, vložíme ho na tento povrch. Potvrdíme. A vytvoríme tu ďalší profil. Môžeme použiť napríklad dosadení, kde si opäť shiftom môžeme vybrať tento profil. A zadáme tam hodnotu. Ešte raz, lebo ja som to vybral dvakrát. Necháme 2 mm. Potvrdíme, máme vybraté. Volíme obdelník, opäť zo stredu. Teraz vidím, že som to tu chytil, nechtiac. Môžem to označiť a vymazať. Môžem prepísať hodnoty 37, 28, idem von a dám opäť vysunout. Môžeme dať hodnotu 3 mm a vidíme, že nám automaticky dalo přidať, to znamená, že nám to spojí s týmto prvým vysunutím. Keby sme to dali ako základná, tak to máme ako dve telesa. Necháme si to přidať, potvrdíme. Tu píše, koľko máme telie s povrchov, prípadne úseček nejakých v aktuálnom diele. Môžeme použiť príkaz zaoblení, aby sme si ukázali. Môžem tu meniť to zaoblenie. Na túto hranu môžem použiť skosenie.
opäť môžem meniť. Vytvoríme teraz dieru, že vôjdeme do tejto skice a tu urobíme kružnicu priemeru 10 mm a zakotujeme si ju. Vidíme von. Použijeme znovu vysunout, vybereme kružnicu, vidíme, že máme přidat, ale my chceme odebírat, odstraňovať, tak dáme odstraniť. Strany, typ vysunutí zvolíme symetricky a môžeme to ľubovoľne takto natiahnuť. A dieru máme spravenú. Ďalšia možnosť pre vytvorenie dier je nasledovná. Cez príkaz díra. Vidíme, že si od nás pýta umiestnení. Takže my si tu vytvoríme bod. Zvolíme zase skicu. Tu je bod. Chytíme si ho na tú z Y, potvrdíme a zakotujeme ho. Použijeme znovu díra a pekne nám dochýta do toho stredu. Môžeme si tu nastaviť rôzne parametre tej diery. Je tu obecná diera, závitová diera, môžeme si dať tu. Typ tvary diery. Nižšie na obrázku je vidieť, aký typ to je vlastne je. Necháme si jednoduchú. Môžeme dať menší veľkosť závitu. Typ hĺbky dáme plný, to znamená, že do akej hĺbky tej diery ide závit. A tu koniec diery si môžeme nastaviť pre všechno. Potvrdíme. A vidíme, že nám ten závit skutočne ide cez všetko. To je na túto rýchlu ukážku z dielu všetko a v ďalšom tutoriáli si vytvoríme trošku zložitejší diel.